Spolu bližšie sme realizovali od roku 2021 a jeho cieľom bolo, aby sa mladí ľudia v meste Spišská Belá a v jeho blízkom okolí cítili lepšie a aby sme si všetci boli bližšie. Konkrétne aktivity a výsledky projektu vám predstavia moji kolegovia. Naše vzdelávacie centrum Pôjď poskytuje neformálne vzdelávanie pre deti, mládež a dospelých. V rámci skupinovej dynamiky pracujeme s rôznymi metodami, ako je zážitkové vzdelávanie, storytelling, modelové situácie alebo sociálno-psychologický tréning. Naším zámerom je vytvárať bezpečné a podnetné prostredie pre deti, mládež a dospelých, aby sa mohli rozvíjať svojím vlastným tempom. Vo Facebooku dávame deťom a mladým ľuďom priestor, kde môžu tráviť svoj voľný čas bezpečne a kvalitne. Zároveň sa učia vzájomného rešpektu a pochopenia. Dôležitou súčasťou klubu sú aj naši dobrovoľníci, ktorí svojou angažovanosťou zveľaďujú priestory klubu a vytvárajú jeho aktivity. Je pre nás dôležité, aby naši návštevníci sa u nás cítili dobre, aby zažili priateľskú atmosféru a prijatie. Nevyhnutnou súčasťou odstraňovania chudoby, miestneho rozvoja a inklúzie Rómov je aj práca v oblasti kariérneho a pracovného poradenstva. Tejto úlohy sme sa zhostili my, partner 2 projektu, Kežmaršská platforma pre sociálne začlenenie, a zamerali sme sa predovšetkým na mladých Rómov, ale aj celkovo ľudí z sociálne slabšieho prostredia. V rámci tohto projektu sme ako partner spolupracovali s viac ako 220 klientami, čo na hodiny vychádza zhruba 1200 hodín, a taktiež sme nadviazali spoluprácu so 6 zamestnávateľmi v blízkom regióne, vďaka ktorým sa tí najlepší z tých našich klientov, najmotivovanejší, dostali na pracovné pohovory a potom si z nich zamestnávateľia mohli vybrať tých najlepších adeptov. Vďaka projektu Spolu bližšie sa nám podarilo vybudovať aj túto komunitnú záhradu, ktorá sa stala miestom pre outdoorové aktivity a priestorom pre stretávanie miestnych komunít. Komunitnú záhradu navštevujú mládežnícke centrum, školy, organizácie pracujúce s deťmi a mládežou, seniory, a stala sa aj miestom pre relax a oddych miestnych obyvateľov. Naším zámerom je tento priestor naďalej zveľaďovať tak, aby sme v maximálnej možnej miere využili jej potenciál.